Jubilejný 15. ročník výšľapu na Devínsku kobylu sa niesol v znamení malých zmien. Bolo vidieť známe tváre a prekvapili nováčikovia. Pribudli aj nové rekordy. Ultramaratón s názvom Výšľap na Devínsku kobylu, trvajúci 12 alebo 24 hodín, má za sebou 15. jubilejný ročník. 15. ročník, tak je vždy krásny, keď sa zadarí vozičom, a v tomto ponímaní je to super, lebo je to partia, ktorá sa pozná už naozaj tých 15 rokov a účastníci nám to odrastli, naozaj mal to od malých babetiek po veľké dámy, ktoré už majú vlastné deti, takže sledovať to a tešiť sa z toho, že vždy prinesú nových a nových účastníkov, tak to je krásne. Organizátori Extreme Run, Jozef Reichl a Eco Friends spolu s turistickým klubom ASK Inter Bratislava, Istra Centrom a klubom slovenských turistov si už v minulom ročníku vyskúšali protiepidemické opatrenia. Tento rok ich nemohlo takmer nič zaskočiť. Prišlo nejakých okolo 130 ľudí, takže sme mali od malých detí až po najstaršieho pána, ktorý mal 89 rokov, takže on sa každý rok účastňuje, takže toto sme radi, že chodí stále vere. Teraz sme museli mať opatrenie, tak sme prijali také, aby to vyhovalo, aby to splnilo všetky normy. Na trase, ktorá mala prevýšenie 340 metrov a vzdialenosť 6 kilometrov, pretekali ženy, muži, mládež, deti aj seniory. Koľko kôl si urobila? 7. 7, super. A kto ťa sprevádzal? Akože niekedy sama, niekedy s tátom. Takže aj tatino súťažil? Hej. Koľko kôl si dnes urobil? 4. 4 a bolo to náročné? Trochu. Je to tvoj prvýkrát tento výšľap, alebo už si to skúšal? Už som to skúšal. Ja som išiel 24 hodín. 24 hodín, ako si to zvládla? Opíš nám to. No, som unavená. Takže akože, no, dá sa. A chcela som ísť 6, ale už som nevládala, takže. Takže si urobila 5 kôl, išla si aj v noci? No, jedno kolo som išla včera. No a povedz mi, že aké to je v noci v tom lese? No, aké je strašidelné. Chodíte aj v noci? Aké to je v noci? Áno, chodíme aj v noci, čelovky, a ideme do toho aj s deckami. Majú to radi v noci. Je to iná atmosféra. Aký bol tohto ročný výšľap? Ťažký. Koľko kôl ste spravili? 9. Všetky papiere, potvrdenia a formality sa vypisovali priamo pred štartom 24-hodinového diaľkového pochodu. Akú disciplínu si išiel tento rok? 24 hodín som išiel. Predstav si, a koľko sa ti podarilo kôl? 11. Chcel som 12, ale jedno som bohužiaľ nestihol. Ako sa vám tento rok bežalo? Alebo šlápalo teda? Nebežali sme tak striedavo, ale dali sme to. Aká bola tá nočná fáza? Bolo to celkom fajn, bolo menej ľudí a také tiché to bolo, iba zvieratka bolo počuť. Najstarším účastníkom ultramaratónu bol neodmysliteľne Vladimír Svrček, ktorý má 89 rokov. Podarilo sa mu urobiť 3 kola, ale s výkonom nebol spokojný. Po prekonaní covidu sa necítil úplne vo forme. Ešte pred 3-4 rokmi som robil 100 kilometrov. Aký je návod na toto úžasné športové žitie? Narodenie v tvrdých podmienkach a stály pohyb. Na trať sa opäť postavila aj rekordérka Zuzana Hrúzová. Obdiv si vyslúžila nielen kvôli tomu, že sa ako matka 5 detí postavila na štart 24-hodinového ultramaratónu, ale aj stanovením nového rekordu ženskej kategórii. Vy ste dali najviac, koľko? 18. Uh-huh. No to je najviac v ženskej kategórii. Ako sa vám to podarilo? Veľmi jednoducho. Chcela som poraziť svojho muža. On dal 18, tak cieľ bol jasný, buď ho poraziť v lepšom prípade, alebo aspoň ho dorovnať. O ďalší rekord v mládežníckej kategórii sa postaral nováčik na trati. Iba 24 kolček, bohužiaľ. Bohužiaľ, to je veľmi dobré. Koľko máš rokov? 18, čerstvo. No tak vidíš, je prvý breh, tak ešte sa môžeš lepšovať, môžeš trénovať. Ale hej, však na úce, snáď bude tých 25 rok, no. Do športovo-turistického vytrvalostného podujatia sa zapojilo viac ako 133 ľudí vo všetkých vekových kategóriách. Napriek rôznym problémom a únave sa chystajú mnohí účastníci aj na ďalší ročník.